Tak já si myslím, že to je určitě dobré zpestření té přípravy, protože jdeme si zahrát s dvěma kvalitními celky z České ligy a myslím si, že nám to zase může trošku pomoct v té jarní sezóně, takže určitě si myslím, že to můžeme hodně zhodnotit kladně a že nás čekají dobré zápasy. Je to dobrý ťah, protože musí si preverit také herné skúsenosti a vlastne systém hry v Prahe s dobrými súpermi. Hráme proti Dukle Praha a proti Slavii Praha. Sú to súperi, ktorí nás preveria. A myslím, že aj hráči môžu dostať takú motiváciu, že pred Tureckom vlastne bude sa robiť nominácia na Turecko a tí chlapci môžu vlastne dostať takú motiváciu a podať kvalitné výkony. Takže ja to beriem, sú to súperi, ktorí sú veľmi kvalitní a blízky nám. No je to prípravné období, takže v tých mužstvách sa hodne skúší, ale třeba Slavie momentálne varí v zimní príprave, pretože vyhrala typ Sport Ligu. Myslím, že ze 6 zápasů 5 vyhrala, 1 remizovala, získala nové posily do mužstva, takže určite to mužstvo chce ísť nahoru v tabulce. A Dukla sa prezentovala, myslím, na podzim veľmi dobrými výkony v České lize, takže obě dvě mužstva mají svou kvalitu a já myslím, že to bude dobrá prověrka pro nás. I když bohužel nejdeme úplně v plné síle, protože ta marotka v mužstvu je pořád a trenéři musí hodně improvizovat zatím v té sestavě. Dukla mala silné mužstvo, i když jsem tam byl, takže určitě nebude slabý super a jako jsem čítal, tak se posilnili o nějakých Španělů, takže určitě budu na tom dobré a i stojí na tom dobré v tabulce, takže určitě bude lehký zápas a ja osobne sa ten zápas teším, takže dúfam, že to dobre dopadne. Budeš mať narodeniny vo štvrtok, bude tam aj nejaký priestor na nejakú malú oslavu? Tak u mňa už to je taková klasika, co hrajú fotbal profesionálne, že väčšinou tie narozeniny slavím niekde na soustrení, teď sa to teda podaří poprvé v Česku. Tam asi čas na oslavu nebude, pretože nemôžeme riskovať žiadny ďalší nejaký prohřešek, ktorý by nás mohol stať tady místo. A ja si to nechám, až bude príležitosť, až po nejakých úspešných třeba zápasech na jar nebo niečo takového, tak pak určite to nejak oslavíme. Praha je podľa mňa jedno z najkrásnejších miest na svete a myslím si, že by sa tam páčilo asi každému, kto by tam nejakým čas pobudol. Na základe takej požiadavky trénerov, aj pána Zelenského, sme sa snažili zohrať 5-6 hráčov, ktorých sme vyskúšali v príprave. Zostali nakoniec dvaja chlapci, jeden stoper a jeden útočník zo Slovinska, takže uvidíme, ako sa tí hráči budú ukazovať. Je to len na trénerovi, pretože sme získali nejaké posily, čo sa týka hlavne Hodura a Lietavu. Sú to chlapci, ktorí mali posilniť náš káder a ostatní myslím, že by mohli urobiť dobrú konkurenciu aj týmto cudzincom. Takže uvidíme, ako sa bude vyvíjať ten ďalší pobyt v Prahe a potom v Turecku. Ale ten káder sa už zužuje a mal by sa pripraviť veľmi kvalitne na prvé jarné kolo.